Poďte s náma šlapať zelí. Takže čaute ľudia, moje meno je Matko a ja vás vítam pri ďalšej časti z našej hernej série Minecraft minihry. Dneska je to spolu s nami aj SanTVSK. Čaute. A dnes to bude minihra Egg Wars, takže poďme na to. No asi vám to pustím, až keď sa to načíta, takže strich. Takže sme späť, začína nám to za sekundu a sme tým žltý, takže môžeme ísť na to. IP tohoto úžasného serveru budete mať v popise. Takisto aj kanál sama budete mať v popise, takže všetko dobré budete mať v popise. Ako ste mali všimnúť, v každej novej časti bude nový tajný host, že? Áno. A mohol by si aj ty niečo povedať o svojom kanále, čo budeš vydávať? Natáčať videá z Minecraftu a z CS 1.6. A asi tak. Skúsim to vidieť ešte dnes, toto video. Mohlo by sa mi to aj podariť. A uvidíme. Mohli by sme mať prvý cestu na stred, takže Budeme mať, uvidíš. kebyže ti dojde bloky, tak ja ešte mám, takže dostávam. Mám je ešte 17. Tak to. A ideš to stavať ty? To je jedno, to už máme tam cestu, takže... Ale to sme na strede o chvíľku, rýchlo stavaj. Ty to len dostávaj, nech sa tam dá ísť potom, ja to idem pozbierať a potom ti dám polku. Dobre. Je to. Oni sú dole, diamanty. Mám jeden. Čakám dobu. Lebo henta ona zobrala všetko. OK. Čakám dobu. Idem rýchlo domov, kúpim meče. Meč. Mazdia. A potom ideme rýchlo nejaký tým rašnúť, kým ešte nebudú mať obstavené vajco, nič. Tým ešte nebudú mať obstavené vajca. LOL, pustenie ironu je len, pustenie oných goldov je len 15 ironu? Som myslel, že to je za goldy. Tak a posledne diamantu je nejak za goldy. A nie, to je za diamanty nejak 10 alebo tak. 5. 5 diamantov? Už to máme pustené. Aha, dobrá. Máme na dvojke ten goldový spawner. OK. Koľko stojí trojka? 15 goldov. Ja to hneď aj upgradenem a idem hneď na ten strajt. Keď vieš, tak rob aspoň kamenné meče. Tak ja môžem maximálne tak jeden, pretože mi to nevyšlo. Ani nič. Ja nemám ani pobrnka. Tak urob jeden, máme to na trojke ten spawner. 15 dia treba na to, aby to bolo vyššie. OK. 15 dia, mám 3. To sú na goldy. Ja len tak zo srandy sa opýtam, nechcete si niekto na stred zobrať veci? No tak ja. Aha, tak dobre, to je super. Nemusíš, idem ja. Ale všetky one tu už majú cestu. Poď za mňou na stred, hodím ti diamanty, čo mám u seba. Všetky veci ti hodím, čo tu mám. Ja môžu čekám. Inak, máš už Optifine? Nemám, ja to nebudem používať, na čo mi to je. Please help, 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 kde si? Nice. Deska. Skús ho dať. Mám to dole. No poď kamoško, dostaneš. Po hlavinke do... Ako mám odtiaľto odísť? Takto. Utekaj. Nemám jedlo. Ani ja. Takže to bude trošku ťažšie. Náš tu je, má dosť dobré brnko, takže 15 dia treba nám našetriť. Ešte zoberiem tu stredí nejaké tie goldy. 12 goldov, super, chodí sa. Nevieš mi dať 4 goldy a 3 dia? Nemusíš, zobrať si. No, aspoň tie 3 dia mi vieš dať? No, mám 6 dia, takže to v pohode dám. Dík.
Vážne? Ja som mal malo HP a mňa hitlo raz. Idem sa pomstiť. Máš tie 3 dia? Tak ja som zomrel. Na strede proste má táto tu, ktorá má aj tak 3 HP. Kto má game room náramek? Ja... No. To čo je? Kamoško, ty švieska, poď. Tu máš ty 5 HP, poď, tak sa neboj má. Tam prehází. A ďalší tu. Ježiško, poď. Jasné, proste to sú také 2 versus 1, nenechajú pol HP a zdrhajú. Dneska to bude také dosť dlhšie video. Teda aspoň Ale to vidím na dosť dlhšie video. Tak proste... To majú takú hodinu. Nepláč. Ja nepláčem. Takže nemáš 3 dia? Už som mal, Tu utekal som máš do... 2 dia, jeden iron. Toto si zober. Poďme na... Zober si goldy. Ja idem na tým nejaký. Však ja mám dobré veci. Teď ma... Ja som mal tie goldy, či tie dia. Však zo stredu ešte. Som mal 8 dia, za 5 som si kúpil bronko. Máš nejaké veci základné? Áno, mám. Tak poď, Kompas. ideme na raid. Dobra, idem tam. Ready. Ty ma zabili. Easy. Počkaj, to je na tom najhoršie. Blúčka sú len 2. Ty už si oblúčok? Nie, ja tu čakám hore. Dobre. Máš 2 HP, tak ako trošku. Viem, hybujem sa. A No 4 mám. 5 už. Aha, vlastne hej no. Trošku to labí moment. Ide na stred. Red. Nedojde sa. Hej, tak toho nespajtím. Máš 4 HP, kebyže do ňoho ideš. Už je dole, neboj sa. Si našetrím na lepší meč, takže... To bude tak lepšie. Dobre, ja si to tu vypínam všetko. Inak málo HP, idem tam hneď. Len si kúpim. Mohol by si mi dať pomôcť? Idem tam. Neviem prečo, ale si myslím, že s 5 alebo 6 srdiečkami veľa neurobím. 27 goldov. Fuck. Beží za mnou. Zastav ho, ja ti kúpiť veci. Dobre. Nechaj sa kľudne zabiť, doma ti dám veci čajnové. A načo však ja ho spajtím. Chceš mežeronovi alebo bronko čajnové? Ide na nás. Aha, za doma. Tu máš. Jak ty nemáš helmu? Ja si kúpim koženú aspoň. Kúpim trošku lepšie brnko. Sa stále hodí. No. Však ja to tam podržím, ty kľudne si tuto rob veci nejaké. Však v pohode, či idem tam. Dobre. Keď máš malo HP, zdrhaj, alebo idem ti tam na pomoc. Trošku pokryť. Mohol ma zabiť a ani hit som mu nedal, to jak spravil? Však má 3,5 HP, to som mu... To čo bolo? Ja som mu preskočil, chytil ma vo vzduchu. A takto sme obidva prišli o veci. Nie, to nevadí. To nevadí, ja si tu kúpim ten najzak, no, tak si kúpim rovno. Ja mu tam idem trošku, ja ich tu proste, ako oni sú to, nevedia PvPčko, ale proste, ma zhapli do vojdu, proste, to je na nich najhoršie. Ináč sme traja, jeden sa z nás odpojil. Pozri, tu je blue. SK, poď, easy. Dobre, krásne. Dobre, to si to vezmem. Koľko stojí meč diamantový? Netuším. Maťko, kebyže mi ideš... Škoda. Tam máš bronko hodené.
strede fajčil som. Bral nejaké HPčka, ale to sa nedalo. On bol na mňa dosiahnuť. Nič, ak by ste chceli, tak v komente môžete napísať, akú ďalšiu minohru by ste chceli. Možno vyberiem práve tú vašu. Easy. Tak daj random. Ver trošku aj dia, vieš. Sa hodí. Len pozor, aby tá naša nes... On tu našu najlepšiu zabil. Easy, dobrá. Help me, plus. No, sam mám ako 2 HPčka, ale mám lepšie. To jak ma odpálil, to čo má? Ruka má väčší knockback. Tak toho... Na toho si netrúfam. Však ani si netrúfaj, lebo ako ešte má dosť HP. No jasné. Pri? Chceš nejaké... bronze? To čo je, že hrať sa napojí a odpojí, že hneď odíde, to na čo to púšťa vôbec? Keď vieš, tak mi daj skrompač na stred. Ja už utekam za tebou. A pokriem to tu. Trošku. Čakaj. Idem do ňoho. Eska. Easy. Good. Dobre. Ani jednu ranu mi nedal. Je tu jeden skrompač. Prdole. Ty si tam. To čo je? Kamoško. No dobré. Dobre, nechceli tímovať červené, takže červených si zničíme. To viem, že to nebude najľahšie, ale dáme ich. Ja už utekám, ako... Proste bez brnka s Iron Matchom, to bola proste úplná hneď zabíma. No, čo je tam hore, že tam tak stále chodíš? Dia? Tam sú dia? Áno. Aha. Kúpim si trošku lepšie brnko. Prečo nie? No dobré brnko potrebujem. Kúpim si lepšie splet. To jak rýchlo zodpalňuje. Aha, to je level 2 už. Ber si tie diamanty. Načo? Diamantový meč stojí 20, ne? Pozri mi prosím ťa. Hej, 20, klasický, ale len. A koľko stojí ten lepší? 40 sa mi zdá, počkaj, pozriem sa ti na to. 44. Ježiš. A to asi nikto šetriť nebude. To čo? Malosť. Nemáš náhodou 2 diamanty? Nemám. Ja som si teraz kúpil brnko. Ešte jeden si zoberám a pustím ti to. Nepotrebujem. Nepotrebujem goldy teraz už len. Koľko ti treba goldu? Ja mám 5 teraz ešte. To máš. Dík. Chceš kamenný meč? Mám. Potom tam mohli ísť na stred, ako... Ja by som si ešte chcel našetriť na bodky. Či na čo potrebujem? A na bodky. Dobre. Ok, ja idem na to. Ja idem Full si... iron, ešte ironový meč. Dúfam, že tam niečo zabijem. Ja skúsim ísť teraz na stred s našou. Môže to ide za A mnou. hneď ty ideš na stred. Niekto je v tej jame, poď. Potom. O, tak ten varí. Daj dole.
Obsadíme si to tu. Každému odkopte cestu. Odkop každému cestu. Nemám kompas. Ach jaj. Nevadí, pokriem ťa tu zatiaľ. Alebo skúsim ich rašnúť. Poď skúsiť rašnúť ich. To sú grini. Kde je vajíčko, povedz, prosím ťa, rýchlo. Napravo. Napravo? No? Aha, oni ho majú zastávané, ne? A, tak počkaj. To by som mu musel dať, tak som mu nechal 3,5 HP. Rozberiem tie najhoršie veci, aké môžem mať, ale nevadí. No ja som ho už mohol dať dole. OK, idem tam tiež na stred, som si zobral nejaké tie veci. Základné, tie najzákladnejšie, aké môžu byť. Aha, tu ste. Našli. OK, super. Chceš goldy? Netreba Chytaj. mi. To si hodil. A dobra. 28 gólov. To je dosť. Dobre, ne? Tu na strede zbieram. Idem teraz dom. Kde sme my? Tu sme my, no? Dobre, tu sme my. Obsadili sme si stred. Ideme na blue. Vy idete na blue, ja si ešte nakúpim veci, okej? Okay? 20. Mačko. Generátor level 3. Ty už tam chvíliš? Blue egg. Kámo, ja som zabil všetkých, ešte, ja som im zabil celý ten, ešte som aj to vajco zničil. Dobre. Som na strede, takže to bude čo. No, redi sú 4 a aj oni sú 4. Aha, red je na strede, ale toho dám. Už idem. Nie, dal som ho, easy. Proste ešte on mi maličko ubral. Tu máš veci. Beží sem jeden red, ja sa na ho musím postarať. Idem ti pomôcť, tak. Oh shit. Dobre, idem ti pomôcť. Dobre, rip. Dobre. Nice. Poďme na nich, rýchlo poď na nich, nemajú veci. Nemáš sú tam, idem tam aj ja, počkaj. Oh shit. Jeden tam ešte je. Aha, on má veľa HP. Ideme tam či ne? Poď, však sme dvaja. Počkaj. Ale pozri, tento tu. Aha, on má diameč. Ježiš. No ma zapalila. Naši sú takí nemožní, počúvaj. No tá naša. Keď si nemožný, nech si to ty. Daj si šmikers. OK. Ja už mám nejaké tie. Naša je teraz výhoda, že oni nevedia, že my máme ešte veci, chápeš? Takže ja by som im tam teraz najradšej nabehol, ako, lebo iba jeden z nich má veci a ten druhý možno, že... Ale oni majú doma dia určite naplno. Čo? Že určite majú doma dia naplno. Tak. To možno, že aj. Na niekoho iného? Yellow.
Jeden. Aha, traja. Aha, my sme yellow. Tak ty si nie pán. Red ide na stred. Aha, Maťko. OK. On ide na nás, uvidíš. Verím v to, že ide na nás. Počkám ešte na pár diamantov. Idem naplno. Ale ja nechápem proste, som ho tam hitoval ironovým mečom a neobral som ani jedno HP. Tak, pozri, kapuško. Sadil som greena. Ale jak krásne. Dobre. Radi došli k modrým. Konec. What? Na to buglo? Maťko, ja som u greena a utekám tu okolo bejsky. Proste, to je najväčšia logika. Behám tu okolo bejsky. To je najväčší debil. Zobral som si konečne vec. Čo ona... Nie. Ten ubík sa odpojil. Okay. Jo, zhodil som ho. Koho? Toho greena, či ťa zabil. Bežali sme proti sebe, ja som ho zhodil. Ale keby si videl, ja som On to tam... leftol, dostal rage. To sú Ja len viem. dvaja. Maťko, kúpim ti veci, ne? OK, mám pre teba nejaké tie základné veci. Ja ich nepotrebujem. Postele zničíme bez nich. Už som ti ich kúpil. Ale OK, keď nepotrebuješ. Máš krumpať? Rukou. Rukou. Majú to zabezpečené, ale OK. Rukou. Už je to preč. To jak si dal? Normálne, však uvidíš vo videu. Čaute. OK, idem ich tam pobiť. Sice ma zabil na ránu, ale ja som zničil postel rukou. Teda či čo to majú. Tak ako, čo je lepšie? Musíš spať rukou. Ten má veci, ale idem do ňoho. Lubušku, chlapečko môj krásny, ty zdrháš už? Má 5,5 HP a zdrhá, ježiš. Ubral mi pol HPčka, ako. Kamo. Ty máš instant drip, počúvaj. Ja som u nich, Maťko. Ježiš, to sú esky. Prvý je dole, druhý sa ma bojí. No choď hore, on vyskočí dole a bude do strany. Je v Rome a Julia, počúvaj. Sa postav tam do okna. Dobre, ten na hit. Easy. Easy. Dobre, krásne. Už je to len medzi nami a Redmi. Takže... Aha, tak ten Red je na strede. Proste... Keby si videl, čo som ja teraz urobil. Ja to vidieť nepotrebujem. Ešte 5 dia. A idem sa k ti portu a zničím postel aspoň. Kompas si ešte kúpim. Aha, naša je dobre vybavená. Aha, on je na strede, Maťko. To mi je na dve veci. Nech je všade, kde chce. On proste tam zenšantovaný diamečom a je tu zvúden. Tak ako... Kto asi vyhrá? Dúfam, že nepôjde zase sem. Skade má ten enchantovaný diamant. A na čom je? Tak tam si ho dober. Keď tak im idem zničiť vajco, teda aspoň sa to pokúsim. Stále je na strede, myslíš? No, ja som na strede teraz nebol, lebo sa tam ako trošku aj bojím, lebo nechcem po tebe riskovať. Ale typujem, že tam nebudeš. On išiel po mne, ja som kopal bloky, ne? Tak aby za mnou nemohol ísť. Ne, tak on sa potom otočil a padol do jamy. Takže ja som ho prakticky zabil. A teraz keď sa k ním portnem, tak to bude také prdnutie len. Do akej jamy? Ja som kopal diery.
keď išiel na mňa. Mhm. Samko, On sa odpojil. ja som u nich. Ticho. Ja som u nich. Dobre. Ja sa musím dohealovať. Chod do prdele. Ja ho tu killuj. Ne. Škoda, ja už som bol tiež u nich. Oni ma nevideli, preto som jeden prišiel a... Škoda. Ja som ho krompačom... Ja som ho vážne bral krompač. Koľko na tom? OK, no. Ne, on si ma všimol, došiel zozadu červený a ten ma videl. Ne, teraz sa na perlu potrebujem. Ja tam idem ešte raz, ale tak... Ja viem sobeť. Poď sem. Poď rýchlo na spawn k nám. Tak ako... Ja viem, že mám ripa teraz. Nie, oni ma nevidia. Dám ti krompač a perlu, poď sem Ale, rýchlo. ale to čo je za šťastie? Ja tam... Ja miniem jeden blok, proste. Kde si? Samo, tu máš. Tam proste úplne... Tam máš, zober si perlu a krompač, portneme sa tam. Po jednom. Ok? Maťko, mi tu také taktiky To mi nevidia asi, tá perla. nevidie. Dobre, nevyšla mi, Poďte nevadí. na nás, Maťko. Ja sa proti nemu rozbehnem a zhodím ho dole. Yes, ja som ho hodil. Ja som ho zhodil dole. Daj mi krompač a perlu, rýchlo. Dík. Ja som ho zhodil. Ja mám väčšiu šancu, ako ty si osobne myslím, neviem prečo, ale myslím si to. Kto vie, čím to bude. Zober dia a goldy zo stredu, nie? Ja to nejdem tam, ale z bejsky sa dajú tak daleko. O, jeden som vyžral. Tak ako to vážne. Kriste, pane. Vždy ma trafí. Toto vždy trafí. Dovku sa berete diamanty? Ona teraz tam brala, Však nemá žiadne veci, kde ich dala. lebo teraz zomrela. Išla, zobrala veci. Poď, ideme tam naraz. On ide na stred, Maťko. On má zasa veci. Zabil ťa? Dúfam, že ide na nás, že ho zase zhodí. Tak jeho kamaráta. My to možno už aj vyhráme. On ide na mňa. Čo? Nado mnou beha admin? To čo bolo, nado mnou bol dlhé... Ja to mám natočené. Však ale to je anti-cheat. To normálne, proste to je anti-cheat. Kebyže máš hekita, presne to ťa baní. Takže... To je taká vec, ktorá na tomto serveri nebola dosť dlho. Máš dobré veci. No, my tam už môžu nabehnúť, čo by dačo. Ako... Ja si to prvne z neho nezabijeme. Ale ja si tam... Ja len tam tak proste skúsim. 4 dia. Aha. Mačko? Treba nám zasa stavať cestu. A to bude trošku horšie. Vyberám bloky a idem stavať cestu. Samko, teraz nasledne asi ten veľkolepý koniec. Krompač za 10 Ale dia. ešte sa nezabije. Pauza, takže sme späť. Poďme ho. Kýlem ho rukou. A nevadí. Poď, to má ryb. Má ryb. Dobre. Ja sa vám spravodlne zvoním môj telefón. Zabudol mi zvonenie. Takže come back time. Dobre, jeden nemá veci. Inak oni to nám nestrážia, ale majú obsidianom obostavanú posteľ. Ide k nám jeden. Tak ma zabil. Najde už. Zobral by som si teraz veci.
Nezhodil som ho, škoda. Ty proste naša tu má najlepšie veci, aké tak. Po koľkých minútach sa to vypne? Čo? No, keď už takto budeme dlho hrať, toto bude do nekonečna takto. No, asi hore. Musíme ísť ich rýchlo vyrašovať, bože, mňa to, ale naša tam proste hodí enderperlu a to. Zase nám odkopali cestu. Ja už chápem ich logiku. Odkopú cestu, aby nemohli utiecť a umrú tu. Proste to jediné som z toho, čo oni tam robia, pochopil. Pretože inak podľa mňa ten jeden z nich tam má minimapu, lebo Dobre diváci, toto je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíte, že to nemá konca, toto v kuse sa to bude bojovať dookola. Keby náhodou to ešte nejako normálne prišlo, tak ja vám to pustím. Ak nie, tak dovi. Čaute. Have you ever felt? Are you listening? Damn.